Já si myslím, že v prvom rade vynikajúce obsadenie hercov, s ktorými teda sa ja stretávam, hrám, ale aj s tými, ktorými sa nestretávam v tých iných líniách. To si myslím, že je vynikajúce obsadenie. A myslím si, že je to veľmi zaujímavý žáner, už len tým, že sú tam tie zvieratka, že je to z iného prostredia, je to niečo zaujímavé, niečo milé, pekné. A myslím, že sa to bude páčiť všetkým, či už deťom alebo starším. Ty len ticho v spálni zatváraš dvere. Ja som o tom vedela už tak ako dávnejšie, bola som na konkurze. A s Braňou som už kedysi spolupracovala, takže on mi spomínal, že by mal pre mňa rolu. Ale aj tak som musela ísť na konkurs a veľmi som sa potešila naozaj. Je to pre mňa obrovská skúsenosť, pretože takúto veľkú rolu v seriáli som ešte nedostala. Takže mám z toho trošku aj taký stres, ako to dopadne, ale dúfam, verím Braňovi a teda aj Ivanovi Predmerskému, že to ustriehnu a že to bude mať dobrý výsledok.